Čiže čauko nového dielu a budeme si unboxovať toto, ktoré mi kúpil tento tu. Ahojte. Trošku mohli vidieť môj tvár, ale nevadí. Je to sice 3+, ale zíde sa to na leto. Čo tu máme ako prvé? Nabíjačku, dosť mini. No. O, to musíš postaviť. Aha, to na to môžem postaviť. No, že môžeš to, že dáš to. Sorry, že to je sivé, ale iný filter nemám. A inak je to ružové, nabíjačka je čierna. Teraz čo máme samotný... Toto je ten název na vetračkách. A máme tu... Áno, počkaj, že môžeš si... Ukáž? Takéto mini. Áno, a je to aj zlaté na to. A to asi... No, že môžeš si na to... dať, takto. Mini, malé, nevadí. Sem sa to nabíja. Počkaj, ty to môžeš aj... To som nevedel o tom. OK, tu asi meníš baterky. No, asi meníš baterky tam. Dosť dobré. Ja som ani nevedel o tom. Ale akože fúka to riadne. Aha, počkaj. Wow, riadne. OK, takže díky tomuto tu. Vďaka nemu mám túto tu mini prenosnú. Nevadí, ale... Ale fúka to dosť. OK, čiže dík. A to bude všetko z unboxingu. Mohli ste dostať... Aha, vy to nevidíte farby. No, Sorry. No, ale že keď sme to kúpili, tak my sme to kúpili a tá teta dala do tejto karabice. Škoda, že nemá mužka, ale to nevadí. No. Mužka, kde ste? Ak to počkaj. Riadne, akože, a dobre to kúka. Dobrý je aj ten zvuk, nie? Pre mňa, iba. Pôjde, to sa tu dá otvoriť. A ešte je to tmavo, no silno rúžová a rúžová. Aj fialová. No a toto je zlaté. Toto tu? Tie ušič, čo? A toto je zlaté. Nie je to práve zlaté, viem. Iba som to chcela povedať. No, ale vyzerá to ako zlato. Ale nie je to real zlato. No, nevadí. Aspoň... Neviem, ak sa to budú meniť baterky, ale na to prídem. Iba si môžeš nabíjať a ti to pôjde lepšie. To je pravda. OK, ahojte. OK, takže to bude z dnešného dielu všetko. A papa. Ahojte.